Poradí sa nám ukážu auta. Na malú chvíľu ich tu máme. Áno, takže prvé som začal 26, Juraj Vávra. A už to tak nie. Devo ujalo prvú priečku s 28-čkou. René Bilík. A brutálne mu šlápe na petíš. Startové číslo 6 meníte Renault Clio. Janovice by to mal byť Filip Havlín. Veľká škoda, tej 26 nezvládol nám túto šikanu, ale pravidlá trať je rovnaká pre všetkých, takže niekedy byť rýchly, až tak dobré. Dobre, takže Devo zatiaľ priečka číslo 1, to je štartové číslo 28, Renault Clio so štartovým číslom 651, priečka číslo 2 a Lancia, priatelia, z Tokajských Kufri na tretej priečke. Panenských kus, priatelia. Podľa mňa má platnú ešte aj diaľničnú. Koránuje síce dneska na prč, lebo dneska sa jazdí autokros Budmerice. Ale 26 pomaly a isto spracováva po jednom. Žiano z prvej priečky prepadol, ale bojuje chlapec. Tu je to zatiaľ nezmenené 28 a 6 a Lancia s temným svietením vydrží ešte stále priečku číslo 3. Jednou si bere priečky, uvidíme, čo mu týchto stačí. Prach nám začína stúpať, za chvíľu to bude veselé. Babi, tí, čo máte biele trička, to bude zatrať dneska. Nevadí, perlou vypere do čista. OK. Juraj Vávra a Lancia Libra. Šlápka po 3-3-3 Roman Hlavný. Udržiava priečku číslo 3. Bojuje v 1.6, pretože je to dablerské autíčko. Zatiaľ stále len a len súboj a máme tu cieľ 28 a Lancia Libra s Tokajským priečkom číslo 3. Takže veľmi pekný súboj. René Bilík 28. Juraj Vávra 126.